Takže čaute. Dnes tu mám jeden vysávač, konkrétne Smart AI V6. Otestoval som ho normálne doma v byte, ktorý má rozlohu asi 81 m2. A úprimne zaujímala ma jedna vec, či zvládne celé upratovanie bez toho, aby som ho musel dávať na nabíjačku. Smart AI V6 je bezdrôtový, tyčový vysávač, ktorý ponúka výkon 650 W a sací výkon až 65 000 pascalov. Má 3 režimy vysávania: Eco, Auto a Turbo. Batériu má s kapacitou 3x8000 mAh. Test prebiehal v klasickom trojizbovom byte, kde som vysával najmä vinilovú podlahu a taktiež aj koberce. Použil som aj nadstavce na sedačku a rohy miestnosti. Cieľ bol jednoduchý, reálne upratovanie, žiadny laboratórny test. Najprv som ho otestoval v ekorežime. Po dokončení celého bytu mi zostalo ešte približne 55 až 60% batérie. To znamená, že vysávač má viac než dostatočnú rezervu na ďalšie upratovanie. Autorežim funguje inteligentne, zapne sa automaticky po zapnutí vysávača. Vysávač funguje tak, že ide väčšinou v ekorežime. Jeho výkon sa zvýši len podľa potreby vtedy, keď narazí na viac nečistôt. Potom sa zase vráti späť do úspornejšieho režimu. Po vysávaní celého bytu zostalo približne 40 až 45% batérie. Za mňa je to najlepší režim na každodenné používanie. Turborežim je ideálny hlavne na koberce, je výrazne výkonnejší, ale samozrejme spotrebuje viac batérie. Ak by som vysával celý byt len v tomto režime, zostal by mi približne 15 až 20% batérie. Ovládanie vysávača je veľmi jednoduché. Má iba tlačidlo zapnutia a vypnutia a tlačidlo prepínania režimov. Ako som spomínal na začiatku, sa vám zapne automatický režim. Prepnutím režimu prejdete do turbo režimu a ako posledný je v poradí zaradený ekorežim. Za ďalšie veľké plus považujem, že vysávač vie stať sám. Nemusíš ho opírať o stenu a ani ho hádzať o zem. Počas upratovania ho jednoducho odložíš a ideš ďalej. Znie to možno ako akýsi nepodstatný detail, ale v praxi je to skutočne pohodlné a praktické. Údržba je jednoduchá. Zbernú nádobu vyprázdniš jedným tlačidlom a vysypeš ju priamo do odpadu. Ak chceš dôkladnejšie čistenie, tak celú odpadovú nádobu vieš vybrať, rozobrať, vyčistiť a zaklapnúť naspäť. Filtre môžeš normálne umyť pod vodou. Stačí ich opláchnuť, vysušiť, nahodiť a môžeš ich používať ďalej. Nemusíš ich meniť, čo hodnotím ako veľmi pozitívne. V podstate všetky časti sa dajú jednoducho rozobrať, vyčistiť a zasunúť naspäť. Batéria sa nabíja pribalenou nabíjačkou, ktorá má približne 15 W. Plné nabitie trvá asi 4 až 4,5 hodiny. Batériu môžeš odpojiť a nabíjať ju mimo vysávača. Výhodou je, že ju môžeš nabíjať priamo vo vysávači alebo cez nástenný držiak. Na tvrdých podlahách, ako je laminát, vinyl, parkety či dlažba, si vysávač počína veľmi dobre. Drobky, prach, vlasy, väčšina nečistôt zmizne na prvý ťah. Ekorežim tu úplne stačí. Na kobercoch je rozdiel medzi režimami výraznejší. Turborežim dokáže vytiahnuť jemný prach a aj hlbšie z vlákien. Na bežné domáce upratovanie je výkon viac než dostatočný. Hlučnosť je približne okolo 68 dB. Nám sa túto hodnotu deklarovanú výrobcom nepodarilo dosiahnuť. Namerali sme niečo okolo 66 dB, pri ekorežime mal vysávač niečo okolo 20 dB. Samozrejme v ekorežime je vysávač výrazne tichší, avšak v turborežime už výkon bolo počuť, ale stále je to v norme. V vedľajšej miestnosti sme ho registrovali, susedov s ním však rušiť určite nebudete.
V balení nájdeš podlahu hlavicu, trbinový nadstavec a kombinovaný nadstavec 2 v jednom. Na bežné upratovanie to úplne stačí. Zároveň je vysávač opatrený teleskopickou trubicou. Túto praktickú teleskopickú trubicu si v prípade potreby môžeš namontovať a aj predĺžiť. Vysávač váži približne 3 kg. Je však veľmi dobre vyvážený. Pri vysávaní počas 30 až 40 minút som necítil únavu ruky. Manipulácia je jednoduchá a bezdrôtové používanie je jedno veľké plus. Ako môžete vidieť na záberoch, ho testovala aj moja priateľka, ktorá váži menej ako 50 kg a povedala, že ho miluje. Takže mám začať žiarliť? Smart AI V6 ponúka veľmi dobrý výkon, výbornú výdrž batérie a hlavne jednoduché používanie. Na bežný byt a bežný dom výkonovo aj energeticky postačuje. Tento tyčový vysávač, ktorý je výkonovo energeticky úplne postačujúci, má pár menších kompromisov, hlavne pri turborežime a kobercoch, ale v tejto cene ide o veľmi schopný vysávač. Treba rátať s tým, že nejde o značku ako Dyson, ale náhradné diely sú lacné a najmä dostupné. Napríklad filtre stoja pár eur a náhradná batéria je asi najdrahší náhradný diel a stojí okolo 40 až 50 eur. A tento vysávač vám povysáva byt rovnako ako Dyson, avšak stojí asi o 8 krát menej. V bežnej domácnosti vysáva výborne, kúpite ho proti renomovanej značke za zlomok ceny. Ak rozmýšľaš nad vysávačom tejto cenovej kategórie, tak toto je model, ktorý určite stojí za zváženie. Ak chceš vidieť ďalšie reálne testy, sleduj China Planet.